čo dodať, priatelia, takto na záver. Znova len asi poďakovať tým, ktorí to dobrom spískali. Teda hudobnej spoločnosti Grand, ľuďom z Rolničiek okolo Dušana Francu, Hanky Jožovej. Taktiež vďaka združeniu Klepáč, združeniu pre 8. mlyn na Vidrici. Vďaka veľká patrí aj pánom zvuku a svetiel. Miesta mi museli kúzliť. Ja by som to asi privolal. Taktiež si napríklad poďakovať jednej dáme, ktorá zabezpečila krásne výtvarné stvárenie hrnčekov, z ktorých pili muzikanti, aby dodržiavali pitný režim. Dáma sa volá Iba Iva, mala by tu sa niekde nachádzať a je to... Áno, toto je ten výtvor. A je to členka asi už bývalého Dušanovho tzv. Gitarového hniezda. Brlohu, gitarového brlohu, vidíte. No a za mnou sa už chystá posledné vystúpenie dnešného večera domácej kapely, akoby ináč, ako na záver. Je to už dospelá kapela, aj vekom, je to pravda. No, výborne, to už je. Už aj v Amerike by im podali alkohol. Tak, takom sú veku táto kapela. Stále im to krásne hrá, priebežne menia obsadenie a ten zvuk je čím ďalej, čo ja to počúvam, jak pestrejší. Nie, je dobrý. Aj čím bližšie, aj čím ďalej. Ja som aj zdôvodňoval Dušanovi, že ako je dôležité, že oni fungujú a to myslím, že platí všeobecne na folkové kapely vôbec, lebo niekedy chodíme po tom svete a neuvedomujeme si krásne veci, veci podstatné a niekedy treba otvoriť tie oči, tie klapky sňať a uvedomiť si aj tie veci, o ktorých nám oni možno zaspievajú, že napríklad maliny dozrievajú, že kvitnú jesienky, niekedy v tých svojich piesňach prezradia tajomstvo, hľadajú pravdy, správny smer. A o tom je tá hudba Rolničiek, však za chvíľu budeme počuť. Možno zaspievajú, my sme to tiež rozoberali ešte v Sklených tepliciach. Majú jednu pieseň o výdobytkoch doby, o napríklad o internete. A ja som tak vtedy ako zo žartu povedal, že čo by sa napríklad stalo, že keďže sa nepoužíva, keď sa hádže v internete, to je interpunkcia, diakritika, by si zadal nejaký organizátor rolnického podujatia a chcel by nejakú peknú kapelu na rolnický večer na dožinky a teraz by tam napísal rolnický a by sa tam objavil teraz Dušana, tá kapela, čo by to znamenalo. A to som ani nevedel, že to bude skoro pravda. Ja keď som si hľadal nejaké nové materiály, tiež som si zadal rolnický a bolo to v opačnom garde, dostal som sa nejaký agrokomplex a potravinárske a poľnohospodárske výrobky. Nádherný nástroj to vzadu, náročné na zvučenie, ale ja sa odmlčím a zaznejú Rolničky. Ale musím ešte povedať jedno a ešte asi najpodstatnejšie poďakovanie, že nemalo by zmysel toto snaženie muzikantov, keby ste tu neboli vy a som rád, že opäť v takomto hojnom počte tiež pritúlení. Vďaka kapacite a vďaka tomu, že ste tu prišli v takom hojnom množstve. Sme radi a príďte aj na niektoré tie podujatia, ktoré som aj avizoval počas týchto dvoch večerov. Stretneme sa pri folku. Vďaka vám. Tak teda dobrý večer. Za mestom na kopci vyrástol buk. Za mestom na kopci vyrástol buk. Pod ním vždy po lete rozmýšľam o svete, že sa nám vymkýna z rúk. Pod ním vždy po lete rozmýšľam o svete, že sa nám vymkýna z rúk. Na brehu jazera vyrástol smrek.
na brehu jazera vyrástol smrek. My v dobrej nálade krepčíme na ľade, krehkom zťa z kryštáľu črep. My v dobrej nálade krepčíme na ľade, krehkom zťa z kryštáľu črep. Rozkvitla čerešňa, je samý kvet. Rozkvitla čerešňa, je samý kvet. Pod vetvou rozpuku držím ťa za ruku, lebo ty zachránim svet. Pod vetvou rozpuku držím ťa za ruku, lebo tým zachránim svet. Dobrý večer, milí priatelia. Pre nás je vždy tak trochu sviatok, keď s nami hrá náš šiestý člen, náš šiestý občasný člen, Paľo B. A preto vám ho predvedieme hneď teraz v jeho plnej kráse, to je blbosť. Zvuku. No v jeho plnom zvuku, v jeho charakteristickom zvuku, prosím pekne. Pieseň Gruňgrásový opus Porúčajte Bohu dušu. Prišiel celý pluk, stojíte tu ako polená, strach vám trasie hlavy, ruky láme kolená. Porúčajte Bohu dušu, bojíte sa zbojníkov, keď ste jura polapili, príde tisíc janíkov. Porúčajte Bohu dušu, už to máte zrátané, jedného ste polapili, tisíc ďalších povstane. Sekni ešte raz, ešte aspoň jednu zradnú hlavu k zemi zraz. Balaštička už sa radšej strať, až k ťa budú potrebovať, tak sa k ľuďom vráť. Porúčajte Bohu dušu, bojíte sa zbojníkov, keď ste jura polapili, príde tisíc janíkov. Porúčajte Bohu dušu, už to máte zrátané, jedného ste polapili, tisíc ďalších povstane. Myslíš si, baba, že mám strach, lebo si mi podsypala pod topánky hrach. Iste si ťa diabol príde vziať, za to, že ťa toľko ľudí bude preklínať. Porúčajte Bohu dušu, bojíte sa zbojníkov, keď ste jura polapili, príde tisíc janíkov. Porúčajte Bohu dušu, už to máte zrátané, jedného ste polapili, tisíc ďalších povstane. Stojím blízko peci, takže keď začítite zhorenú šunku, tak to som ja. Prosím vás, povedzte mi to. Perfektne. Ja, keďže teraz hráme pomerne blízko domova, tak som si dovolil dokonca ten prepis, že mám dve gitary.
A bohužiaľ nemôžem si ešte požičať od Herdovcov gitaru, proste preto, že oni ešte nevyrábajú 12-ky, ale vyrábajú 6-strunové gitary a tie sú úplne excelentné. A čo je na tom úplne to najkrajšie, ja mám vždycky, viete, ja som taký lokál patriota, ja mám vždycky radosť z toho, keď u nás niekto dokáže niečo lepšie, než len sa niekde ožrať, alebo niekde urobiť nejaký škandál, alebo nejakú ostudu. A teraz si predstavte, že dvaja proste mladí ľudia, ktorí vyjdú zo školy, odídu na rok preč do sveta a keď sa vrátia, tak vedia robiť také gitary, že padáme my muzikanti na zadok. A nad tými gitarami padajú na zadok v Nemecku a v Amerike. Choďte sa na to pozrieť tam dozadu, do tej miestnosti. Stojí to naozaj za to. Takže jedného dňa viem, že Marek s Monikou vyrobia aj excelentnú 12-ku. Ale zatiaľ sa ešte musím spokojiť s touto, ktorá pamätá vlastne začiatky našej kapely. Na tie gitary sa choďte pozrieť, až keď dohráme. No tak... Podľa mňa sa vôbec nemusíte chodiť pozerať, lebo stačí sa pozrieť sem. Á, prvá gitara Herda vlastne v slovenskej kapele. My sme prvá slovenská kapela, ktorá má gitaru Herda. A predstav si, o 5 rokov tie gitary budú mať dvojnásobnú cenu a bude sa to prejavať na eBay. To ani nehovorím. Pesnička Zahrajte mi. Zahrajte mi, zaspievajte s gitarou či lútnou. Aspoň vy sa usmievajte, lebo mne je smutno. Zahrajte mi cestou z domu na stanicu k vlaku. Odvezie ma za pohoria či za veľkú máku. Nad obzorom východ horí, rosa zdobí trávu. Zavrieť sa tak do komory, nevystrčiť hlavu. Kto mi povie, čo ma čaká tam na konci sveta? Šťastie pripomína vtáka, kade chce si lieta. Helsinky a Krpeľany, staré nové Jorky. Všade ľudia, dobrý pani, chlebík má dve kôrky. Kôrky. Vietor, ktorý svetom duje ponad všetky štáty, po nociach mi opakuje, že sa mám kam vrátiť. Zahrajte mi, zaspievajte s gitarou či Další rok nám dverí vyril nový zárez. Jež jaľ Bohu neklamú. Po zrelej úvahe chcem zverejniť svoj nález, že som dospel k poznaniu. Bežná škoda premárnených dní a viet príliš rýchlo uplynú. Ešte stojí za to vzlietnúť ponad svet, než nám krídla pristrihnú. Než nám krídla pristrihnú. Za
vravievali, usilovne študuj. Celý život na to máš. A tak do mňa nalievali nezáživnú nudu. Nebolo ľúto čoraz viac. Večná škoda premárnený dní a liet príliš rýchlo uplynú. Ešte stojí za to vzlietnúť ponad svet, než nám krídla pristrihnú. Než nám krídla pristrihnú. Hýbem si tou vlastnou hlavou, možno trochu dutou, mám v ní však fúru nápadov. Chcem všetko uskutočniť svojou vlastnou rukou, ešte pred slnka západom. Večná škoda premárnených dní a liet príliš rýchlo uplynú. Ešte stojí za to vzlietnúť ponad svet, než nám krídla pristrihnú. Než nám krídla pristrihnú. Nám však nikdy trpezlivosť rúže nepriniesla, a nestačí nám snívať len. Máme pre vás skvelý návrh, spustiť plachty veslá, máme záľusk na neznámu zem. Večná škoda premárnených dní a liet príliš rýchlo uplynú. Ešte stojí za to zvietnúť ponad svet, než nám krídla pristrihnú. Než nám krídla pristrihnú. Než nám krídla pristrihnú. Než nám krídla pristrihnú. Priatelia, zvukári sa vo všeobecnosti delia na druhotikárov a potom na druhotikárov a umelcov. A niekedy sa to tak aj kombinuje. A potom ešte jedna kategória a to je zvukár tetrof. Viete prečo tetrof? Lebo hlucháň. A väčšinou to sú takí tie zvukári, ktorí mu povie, že počúvajte, však ja nepočujem, nerozumiem ani slovo tomu, čo spievajú. A na čo? To sú tí, ktorí akože, keď sa postavím do prostred javiska a duní mi hrudná kosť, tak je to dobré. No a naši zvukári s nami majú ťažký život, pretože hlavne ja im furt tým strpčujem život a rôzne si z nich strieľam. Niekoľko rokov sme ich volali Pat a Mat, ale povedal by som, že ich dnešné, včerajšie a dnešné dielo hovorí samo za seba. A čím to všetko je? No je to tým, že naši zvukári sú okrem iného aj umelci. Dávame dôkaz, náš zvukár Alex Goliáš za klavírom. Vytiahli sme jednu nesmierne starú pesničku, ktorú chceme bratislavskému publiku, ktoré je rovnako pamätné ako ja, pripomenúť jednu známu postavu bratislavského, teda folku najmä, a to bol Juro Kamenca. Človek, muzikant, ktorý mal kapelu Sui Generis a ktorý pre ten folk v 80. rokoch urobil nesmierne veľa. Bohužiaľ, dnes už sa v týchto kruhoch nepohybuje, bohužiaľ.
Mal som tu čest podieľať sa na jednej pesničke, ku ktorej Juro napísal hudbu na môj text a domnievam sa, že to, čo hovoril Vít, že proste tie pesničky folkové majú isté posolstvo a niekedy je to také posolstvo, podľa ktorého sa tak trochu dá aj žiť. Alebo možno, že je to tým, že si tie pesničky vlastne vyťahujeme z vlastného života. Tak toto je jedna z nich. Naplno. Až raz spadne voda na našu zem, porozpúšťa farby vodové. Potečú šminky z ľudí aj stien, bude vidno tváre kovové. Až raz niekto zistí, že nevie, čo má rád, že cíti iba únavu. Až mu to raz dôjde, tak nás bude viac, čo chytíme sa za hlavu. Veď toľký iba hrajú, veď toľký iba hrajú, že na niečom im záleží, o nič im nebeží. Nebudeme pre nikoho divadielko hrať, učili nás zostať sebou, za slovom si stáť, naplno sa búriť a naplno sa smiať, naplno túžiť a naplno mať rád. Čiernu ako čert a všetci do nej budeme klásť slová, čo už nikdy nesmú výsť z pier a masky, čo už nikt nesmie nájsť. Na veku tej jamy sa zámka zavesí a pri nej bude strašidlo stáť. Listy, ktoré pôjdu na všetky adresy, si každý môže prečítať. Divadielko hrať, učili nás zostať sebou, za slovom si stáť, naplno sa búriť a naplno sa smiať, naplno túžiť a naplno mať rád. Ďakujem vám mnohokrát. Podsta Jurovi Kamencovi. Ja už zozadu som, môžem sa otočiť? No, čo, prečo? No, podľa vône už som upražený zozadu, môžem sa otočiť? Upražený? No. A však sa tam ani nepečie. Napríklad. Priatelia, sme strašne radi, že ste sem vôbec prišli. Ja som nedúfal, pravdu povediac. My sme robili už dávno také tie koncerty za pecov, takzvané.
A to sme postavili na tom, že no, my prídeme, zavoláme si nejakú kapelu, my zahráme im, oni nám, no a ak príde nejaké publikum, no tak, tak bude dobre. No tak a keď nepríde, tak nepríde, no nezbláznime sa. A ono začalo chodiť. A mnohí z vás vlastne tam chodili a tak sme si povedali, že by stalo za to niekedy urobiť nejakú takú väčšiu akciu, proste dostať do Bratislavy aj také kapely ako Spodbudína. Kapelu Spodbudína inak do Bratislavy nikto nepozve, pretože kultúrni pracovníci si zavolajú niekoho, nejakú celebritu z Markízy napríklad, alebo niekoho iného, kto má čo povedať národu. Ale... No tak samozrejme, že takí Mojsejovci sú v kurze, hej. Ja neviem, to proste všetko frčí. Ja nie som národ? No, ja neviem, ale... proste fakt je, že opäť folk sa vracia do takéhoto undergroundu. Tak sme si povedali, že stretnutie v starom mlyne, to je také štýlové, že? A zase ona je takáto vec, takáto sranda niečo stojí. A musia sa nájsť ľudia, ktorí proste vyrazia zo zaužívaných koľají a povedia si, že ono to za to stojí. A priamo Radka môžem spomenúť, Radka Kašiara, ktorého zásluhou sa to vlastne deje tu na v tomto krásnom mlyne, pretože Združenie pre 8. mlyn ten mlyn zrekonštruovalo a nám to tu umožnili urobiť tak, že nás to nestojí žiadne nejaké ďalšie náklady. No a potom ešte za tým ešte aj istý pán tajomný. Pán tajomný preto, lebo nesmiem prezradiť jeho meno. A tento pán povedal, no dobre, tak akože koľko by stálo také pekné stretnutie muzikantov s muzikou a s pesničkami. A keď som mu tú sumu povedal, tak proste mi o týždeň doniesol. A že tu máte a urobte to. Aj takíto ľudia existujú. Pretože, no, tak povedzme si to otvorene, taký je náš ľud šporovlivý, takže nečakáme, že by, keby sme dali vstupné, ja neviem, že či by niekto prišiel, ale ja nebudem tu nachodiť a kontrolovať, že či kto si kúpil vstupenku alebo nie, pretože to by nejak tak už nebolo. Pri vchode by sme mali holé lebky, ktoré by kontrolovali. No a dávali by pečiatky, keď odídete, tak sa môžete vrátiť. No tak proste ten biznis nám s tou muzikou nejak nejde dokopy, takže preto sme to aj urobili tak, že no, dobre, tam máme bobra a pokiaľ chcete, aby sa takéto niečo zopakovalo, musíme sa na to poskladať, inak to nejde. Takto sme sa na to poskladali s pánom tajomným a budúci rok tak uvidíme. Nakrmte nášho bobra, buďte štedrí. A my vám môžeme slúbiť jedine to, že to použijeme jedine na takúto nejakú akciu. Proste na to, aby sme sa niekde mohli s tou muzikou vôbec stretnúť. A takže priateľom, ktorí sa na tomto všetkom podielali od muzikantov, cez Radka a cez pána tajomného a vôbec všetkých, ktorí do tohoto dali svoju energiu, svoje prachy, svoj čas, svoje všetko, len preto, aby sa to uskutočnilo, venujeme pesničku o koľajach. Po cestách hlavných aj po okreskách jediným správnym smerom z mesta z koľají dávno, dávno vyjazdených von vyrážam z kruhu snáď uvidím dúhu kto vie koľko búrok mi ošľahá tvár možno som práve toto potreboval uvidieť svet dočista okúpaný pomalým krok, potom sa, než prejde rok, hlboko zamyslím. Na čo ukrývať do piesní odkazy, čmárať srdiečka, maľovať obrazy, aj slová rímovať, a vlastne pre koho netuším. Zo známych tvári sa stala rieka, kde stojí most, sa ťažko rozpamätám. Roky sa dívam, kam si to vyšší sfér. Úspešné dielo, cesta k vysokým cieľom, lenže na ceste k výškám som uvidel stáť. Rovnaký míľnik hádam desiatýkrát. Zlyhal mi kompas, či som zlyhal ja sám. Bol to zlý sen, ale spadal som zem a zrazu odpoveď mám. Má zmysel ukrývať do piesní odkazy, čmárať srdiečka, maľovať obrazy, aj slová rímovať, kým je pre koho, kým má to počúvať. A brať nás za slovo, má zmysel ukrývať do piesní odkazy,
vyraziť von z doby kamenej, železných košelí, aby sme nežili, ako sme nechceli, svetení. Po cestách hlavných, aj po okreskách, konečne skúšam sa pohnúť z miesta. Znamenia čítam z vašich tvári a z hviezd, von vyrážam z kruhu, snáď uvidím dúhu, kto vie. V neposlednom rade vďaka vám, že ste naozaj prišli, pretože keď poviem, že ste skvelé publikum, tak to nemyslím tak, jak sa to teda klišé hovorí, ako klišé. Ale proste preto, lebo bez vás by to nešlo. Viete, už však my keď chceme s niekým sa stretnúť a niekomu zahrať, tak si to musíme sami zorganizovať. A stáva sa, tak sa mi stáva, že proste niekto povie, no perfektne, to je dobré, že to urobíte, no určite prídem, vynikajúco. A potom v pondelok po akcii mi napíše, alebo mi zavolá, že no, tak čo, ako bolo? Vieš, aj som chcel prísť, aj mi to nevyšlo, tak ako bolo? Nepoviem ti, ne, ani, a kde je nejaký článok o tom? No nebudem písať, ako čo, mal si prísť. Keď si chcel, tak si mal prísť, no to keď si nechcel, tak si neprišiel, ako čo? A do úplnej dokonalosti to dotiahol jeden môj známy, ktorý mi opravdu hovoril, perfektné, to je dobré, ja prídem určite, vieš, to je perfektné, teším sa na to. A tento človek ma už minulý pondelok ma stretol, hovorí, tak čo, ako bolo, vieš čo, aj som chcel prísť, aj som nemohol. Tak hovorím, no a nepoviem ti, nemôžem ti povedať. No nemôžem ti povedať, keď ešte nebolo. Takže vďaka vám, že ste chceli prísť a že ste naozaj aj prišli, lebo to je to najdôležitejšie. Takže naozaj ste skvelé publikum a pre vás toto celé má zmysel. Už sa nebojím, že sa stratím v blúde nalíčených slov. Nosím kľúč od všetkých kratí, na ktorých som sebou bol. Už sa neboj, že sa vráti niekto iný miesto mňa. Z pravej studne som sa napil, zdá sa, že je bezodná. Už som sa rozpozeral a po večeroch začínam veriť čoraz viac, že nikde nestroskotá. Keď príde búrka, niečo ma podopiera, keď mi zlyháva krok a hľadím na mesiac, mám chuť na koľaje búšiť. To, o čom som iba tušil, zrazu leží na dosah. Už sa nebojím, že sa stratím v prúde nalíčených slov. Nosím kľúč od všetkých kratí, na ktorých som sebou bol. Už sa neboj, že sa vráti niekto iný miesto mňa. Z pravej studne som sa napil, zása, že je bezhodná. Koľaje búšiť, to, o čom som iba tušil, zrazu leží na dosah. Už sa nebojím, že sa stratím v prúde navíčených slov. Nosím kľúč od všetkých tratí, na ktorých som sebou bol. Už sa neboj, že sa vráti niekto iný miesto mňa. Z pravej studne som sa napil, zdá sa, že je bezvodná.
musím toto cestou aj oficiálne uviesť na pravú mieru tie nadstiutračné reči, čo tu viedol Vít Troniček. V skutočnosti tie nedorozumenia u nich v aute vyplývajú skôr z ich neznalosti. Proste povedzme si to otvorene, bratia Češi už tu jednoducho tú slovenčinu nepoznajú. Už je to pre nich východný jazyk. Oni ani nepozerajú tú slovenskú televíziu ako slovenské televízne stanice napriek. No keby si občas, dajme tomu, pozrieť nejakých Mojsejovcov alebo nejaké, hej, niečo také hodnotné, tak... Alebo jednoducho Máriu. Sídla vášne. A oni už a iné. Toto nepozerajú. A potom dochádza k takým trápnym situáciám, ako im napísali, že majú prísť do Žiaru nad Hronom a že tam majú prísť hrať a že majú odbočiť pri kaštieli a oni odbočili pri kostole. Pretože oni netušia, čo je kaštiel. Ľudia, no tak ja sa proti tomu snažím bojovať aspoň tým, že niektoré také tie kusy, ktoré ešte nie sú celkom beznádejné, očakávam, že by sa niečo mohli naučiť, tak ich pozývame ich sem. Priatelia, zoznámte sa s tou našou kultúrou. Naučte sa nejaké naše pesničky napríklad, hej. Oni to majú ľahké, oni majú bednú od whisky, to vie každý, aj u nás, hej. My nemáme bednú od whisky, hej. Na čom sa majú, ale to je zase otvorene povedané, na čom sa oni majú učiť tú slovenčinu, keď my nemáme bednú od whisky. A ešte porozprávaj to s tým ovocím, to je pekné. No, to... To inokedy zase. A niektoré slova teda im zostávajú úplne ako proste cudzie. Doteraz si nepamätajú, čo znamená napríklad paplón. Je také jednoduché v češtine, je to prošívaná deka. Že? Vreckovka nevedia, akože... No to už ani nehovorím. No, uznávam, že je jedno slovo, ktoré naozaj neviem do češtiny preložiť ani ja. A to dziny dajdom.
Ste nesmierne láskaví a my vám to nikdy nezabudneme. Fakt sa vám to páči? Super, tak skúste vy niekedy zorganizovať nejaký koncertík, nejakú akciu niekde u vás doma na dedine. Neverili by ste, kde všade sa dá hrať folk? Stanley z Jasoňa tak otvoril folkový úrad. On normálne ukecal starostov dvoch dedín, že mu požičiavajú obecný úrad a on tam predvoláva občanov na folkové koncerty. A funguje to. Prisávačku, my sme tam hrali x krát. My hráme pod zástavou a pod znakom. No, normálne pod znakom, pod tam, kde sa... Niekde sa tam, ja neviem, či sa tam sobáši alebo kičer v tej báhoni. Hej. A v kaplne to hráme tam, kde sa, normálne poslanci zasadajú. Normálne sa tam hrá folk, funguje to, hej. U orientačných bežcov v Pezinku hráme v ich klubovni, medzi pohármi a proste takým. A oni sú perfektné publikum. Sústredené, bohovské, proste skvelé a nakoniec vyťahnú demižóny vína, hej. No, tak, viete, v Pezinku. No to jednoducho... A úžasnú pizzu a cesnakovú polievku. Najnovšie sa chystáme rozbehnúť nejaké koncerty v Ivanke pri Dunaji. No, v podstate dá sa to hoci kde, však ono to, viete, ono to dokopy nič nestojí. Realita je taká, že folkači hrajú za guláš. Je to tak. Hej. No navyše, keď je to guláš od našich speváčiek, viete? Normálne by som ja, za ten guláš by som ju odpustil, aj keby nevedeli spievať. Až raz začnú čierne mačky nosiť ľuďom šťastie, málo kto tej veci uverí. Budú po nich hádzať šutre a nie mať ich v láske, odháňať ich budú od dverí. Len tým, ktorí hlúpostiami nedajú sa spliesť za tanierik sladkej smotany, vyplní sa toľko prianí, čo kto vládze niesť prilezení k mačkám za komín. Bratstvo šťastných hviezd každú chvíľu dáka padá, nie sú priania splnené. Bratstvo šťastných hviezd, každý, kto tú svoju hľadá, my ju iste nájdeme. Keď mi rosa schladí hlavu, zobudí ma ráno, v prachu cesty vyrastie môj tieň. Šťastný na krbát hneď za nebeskou bránou, zo stromu si hrušku odtrhnem. Keď vdýchnem trochu lesnej vône, zas ten pocit mám, že malúky krásou opily. Vďačný svojej šťastnej hviezde z teplo do úst dám, mám sa ako diviak v obilí. Bratstvo šťastných hviezd každú chvíľu dáka padá, nie sú priania splnené. Bratstvo šťastných hviezd, každý, kto tú svoju hľadá, my ju iste nájdeme. Nám nočnú cestu skríži prvá Jana mláka, hviezdy do nej spadnú kvôli nám. Šťastie leží na tráve a na zdvihnutie čaká, ešte kúsok už ho v rukách má. Až naše lásky nastavajú svetlá do okien, snáď sa ľahšie vyprostíme z pút. Na vežiach nám vyzváňajú najšťastnejší deň, stačí ku tým svetlám dobehnúť. Bratstvo šťastných hviezd každú chvíľu dáka padá, nie sú priania splnené. Bratstvo šťastných hviezd, každý, kto tú svoju hľadá, my ju iste nájdeme.
Ďakujem vám veľmi pekne. Priatelia, dovolil by som si sem teraz pozvať moderátora Rada Jonasa, ale netešte sa, ešte nekončíme. A z dôvodov, že on je tu v dvojitej roli. Vlastne, ako sme my na toho Rada vlastne prišli. My sme ho nevideli ako moderátora. Dokonca, našťastie, vtedy som ešte u neho nebol ani ako u lekára. To až neskôr, keď mi naozaj reálne pomohol. Ale není psychiater. Neurológ, prosím, pekne. Neviem, kto to, čo to bol za poznámka. Ale on bol hlavne basgitarista a spevák skupiny Taif z Kremnice. Tá skupina, bohužiaľ, je jedna z mnohých folkových kapiel, ktoré už proste neexistujú. A Rado tam spieval jednu pesničku, od ktorej existuje jedna jediná nahrávka. Hádajte, kto ju má. Nezaváhal som a tým pádom si môžeme tú pesničku dneska tu zrekonštruovať a priamo v originál podaní Rada Jonasa, Medové motúzy. Motúzy medové mi po podfúzi, páni aj dámy, len zo pár maličkých ústupkov a stanem sa určite známym. Myšlienkam krídelka pristrihnúť, to zdá sa pomerne ľahké. Pravdu odložiť pod obrus a vyhnúť sa vysokej latke. Nechcem ten motús cítiť z neho samotu. Áno, neznamená áno, kľudný spánok a pokojné ráno. Tak len to skús, nedať sa namotať na motús. Pokojné ráno. Tak len to skús, nedať sa namotať na motús. Ťahajú motúzy medové mi po podfúzy, páni aj dámy. Rado Jonas! Priatelia, náš program, náš blog a tým pádom aj program zimného zrazu pesničkárov Klepáč sa chýli ku koncu. Radi by sme sa s vami rozlúčili dôstojne, hoci nevieme ako na to. Ale predsa len to skúsime, viete čo, tak ono to s tými našimi českými bratmi nie je tak úplne beznádejné. Oni to inak skúšali, viete čo som hovoril o tých pesničkách, tak oni skúšali, že si zoberú jednu našu pesničku. Ale proste nezvládli to v tej slovenčine, tak sme ju museli prepísať do češtiny.
každom prípade by som bol teraz rád, keby Vítroniček a jeho kompáni k nám prišli a zaspievali si s nami pesničku Maliny. Jo. Verím, že keď im pomôže každý v tejto miestnosti, kto tú pesničku pozná, takže spoločnými silami to nejakým spôsobom dáme dokopy. Uvidíme. Zaskočený. Čože? Vyzeral zaskočený. Utekal si preslovník československý, vieš, akože. Nájdi si cencul a ťavu. Než vylezú, tak zase, ja sa vždy vyhrážam, že nikomu nič nepoviem, že ako tu bolo. No nie len to. Dneska my tu máme dokonca Butyho, ktorý celý tento koncert natáča na video. A to video vycapíme na YouTube. Takže nájdete to tam. Keď budete chcieť si zaspomínať, tak tam to nájdete. A keď niekto bude... Keď niekto bude zvedavý, že ako bolo, tak mu povedzte www.rolničky.sk alebo hudobná spoločnosť Gran. Viete, čo sa mi najviac na tejto akcii páči? Že je postavená vyslovene na kamarátstve a na tom, že to proste robia len ľudia, ktorí to robia ako dobrovoľníci, proste preto, lebo majú chuť. Od Butyho cez Evu a všetkých ostatných, ktorí tu na tom proste strávili čas. Viete, o tom celom sme... si mysleli, že to bude, keď sme zakladali hudobnú spoločnosť Gran, ktorá dodnes existuje. Jej členmi sú je niekoľko muzikantov, inak nikto. Vždycky som si hovoril, že by to bolo strašne fajn, keby nás tam bolo proste viac, nielen muzikanti, ale aj proste iní ľudia, ktorí tej muzike vedia tak či onak nejakým spôsobom pomôcť. Hudobná spoločnosť Gran nájdete na internete. To je celý Marien, ktorý si trúfa na slovenčinu. Oni se strašně bojí, že by nám to kazili. Kyselák, bručifous, kyselák, bručifous, kyselák, bručifous. Dušan neuvědomil, že to jsme zpívali z Poupaty ještě a v Poupatech v současné době dneska, to tady jsem já z Poupat už, no, nebo z Denča trošku. A to se hrozně stydí prostě, že by to znělo ta slovenčina z jejich úst blbě, jako kdyby jsme to nevěděli. Ale slyšeli jsme, neblbni. Ale zase... se hrozně stydí, ale tak... Nevadí, ale si ochotný nám v rámci našej ľubozvučnej slovenskej pesničky predviesť aj dajme tomu tretiu slohu v jazyku pravca Čecha? Jo. Áno. Si spomenul, jo. Čistá kraličtina to bude. Krávovičtina. Začína to slovami Alejí bílých stromů. To je krásne. My sme to prebrali. Oni nemajú rytmický zákon, predstavte si. Alejí bílých stromů. No, to je krásne. Oni môžu mať toľko dlhých slabých, koľko nájdu. U nás dlhá krátka, jak gulomet. A potom máš páví. Orsák, Hviezdoslav, když vám slovenčino sestavoval Štúr. Maďar. Mě říkal von, to není z mý hlavy. Nadával Dušan, jednou si ponadával všestráno. Je to pravda, že slovenčinu obohacoval takzvanými neologizmami Orsák, Pál. Ale takisto je pravda, že to, čo si bratia Česi o nás myslia, že my tu všetci pasieme ovce a žereme halušky, musel som ho naučiť, že my požeráme klobásy a zapijame ich tokajským. Ženy, hej. A okrem toho... Pod tou... tú vašu češtinu náhodou nerobil nejaký Jungmann s dvoma N? Nám to ďal Nemec, no zase. No, dôležité je... že si to dokážeme, že sme si to dokázali udržať a nakoniec teda zostali nám tie jazyky. A chvála Bohu, ako vidíte, tak ešte stále sa dorozumieme. Majte sa všetci strašne krásne. Ty si mal nejakú... Ne, ja som si jenom spomínal, ale to vždycky říkáme na každém koncerte v podstate, jak sme si vždycky dobrali ke slovom, ktorý ve slovenštine nemáte a my zase... Myslíš? Říká, třeba Majka přišla teďka dozadu a řekla úplně krásnou novou věc, jako říkal, že my jsme říkali, jako jestli to bylo slyšet, jestli poslouchali jsme se, no počúvali snad ne, poslouchat jako poslouchám rodiče, že jo? No, ale my to máme jako poslouchám kapelu nebo poslouchám rodiče, je úplně stejný výraz, že jo? No, vy jste taky poslušný všeobecně, jako. No, takže jsme konečně našli něco, na co jsou ve slovenštině dva výrazy a v češtině jenom jeden. Na rozdíl, Drost, prosím, byste někdo věděl, jak se jmenuje pták Drost, který se v češtině jmenuje Drost. Ne váš Drost, jako kos. My jsme totiž nepřišli, máme ještě ptáka Drozda. Takový hnědej, malej, prtěvej, jo. A on se jmenuje Drost, ale není to kos. A u vás se jmenuje nějak jinak, ale nepřišli jsme na to s Dušanem jak. No to nevím, ale... Stejně jako Kel je u nás, prosím vás, to, co má slon tady, jako jeden. U nás těž. No ne, to, co je u nás... On vařil zelňačku, že jo? To, co je...
kapustnici, protože my máme i kapustňačku, ale to je z kapusty prostě. No to je zase blbo, protože ich kapusta je náš kel. No a kel je to, co má ten slon tady, protože tam měl mít kapustu. No to tiež. No a kapusta je zase zelí. No, tak nedomluvíme Maďare. No to už, ako keď už to teda tak, tak musím povedať, že táto kapela, jak, no povedz to sám, jak ste cestovali tam po tom parkovisku. Nemusíš vyprávať všechno, nemusíš. Ale hej, ten je pekný, na povedz. Tom parkovisku, čo tam mali napísané, že tam predávajú čučoriedky. Výborný prostě, tam jsme projížděli jednou z Poupaty tady odsaď a u silnice Stánek, na něm Borec měl nakrájený melouny, že jo? A dole nějakou cedulku, že má i čučorietky, což naše zpěvačka netušila, že jo? Přišla tam a řekla, že by si dala teda půlku ty čučorietky. Výborný prostě. Chcela to zabalit, alebo ale na místě? Borec byl vtipálek, fakt vyndal tu... A řekl, to je dobrý, jako, tak si platil. No. Nevymyslíte prostě to. Ona přišla k tomu autu. Vidíte, je to s nimi, máme to s nimi ťažké, ale sú veci, za ktoré proste im odpustím úplne všetko. Zámoček, a to napríklad, třeba. Prosím, zámoček, kaštiel, že kaštiel. To sme hovorili, že ako, že odpočovali u kostela. Mne popisovali cestu kaštiel, tak my hledáme kostel. Ne kostol, kaštiel, říkaj, ježišmarja, kostel, kaštiel, zámoček, zámoček, zámeček, hledej zámeček, ne? No, majú v tom trochu hokej, ale poviem vám, že... Ale verím, že, vieš, akože... Vy sa do tej Európy, medzi, do tej eurozóny raz prepracujete, aj sa naučíte civilizované jazyky. Aj skôr budúci rok. V každom prípade, priatelia, ako môžeme si o tom mysleť, čo chceme, ale takú sviečkovú, ako sa robí v Pardubiciach a okolí, nenájdete nikde. Za to Sentex. Vždy ich budeme mať radi, nielen pre ich muziku, ale aj pre tú ich sviečkovú. Majte sa všetci strašne krásne, to je blbosť, že? Strašne krásne, majte sa všetci krásne, veľa si spievajte, pretože to je tak to v tom živote ide potom nejako ľahšie. No a dovidenia zase pri nejakej peknej muzike. Lúči sa s vami skupina Rolničky, zvukári Alex a Jano. Nie, už Alex a Jano. Páni zvukári Alex a Jano. Samozrejme, Združenie pre 8 mlín, stelesňované tu na Radkom Kašiarom. A z tohoto miesta pozdravujeme aj pána tajomného a ďakujeme všetkým, ktorí nakrmia nášho bubra s tým, aby sme sa tu mohli takto stretnúť zase niekedy na budúce. Majte sa krásne a dovidenia. Kamene guľajú sa nám samé do cesty. Maliny dozrievajú, keď už sme preč. Sochy sa vysmievajú na hlavnom námestí, že občas nechápeme, o čom ide reč. Na ceste bliká maják vojenskej kolóny, ešte mu zamávame, kým sa stratí v tme. To, čo sme ukrývali, sa naraz uvoľní, konečne uvidíme, aký vlastne sme. Chudobný duchom domů, cesta nám ubíhá, míříme zpátky domů, už na pořád. Slyšíme pozdrav zvonu, to jindy nebývá,
maliny ode dneška pro nás budou zrát. Dva prsty roztiahnuté do neba dvíhame, kde z ráno prišla správa, narodil sa svet. A keď si pri západe do trávy líhame, potichu vzácne slová nechávame znieť. My hodný duchom blahoslavený spíme na zemi, kde sa dá. Prišli sme na svet v dobrom znamení, písať na steny o pravdách. Ďakujeme, ahoj. Priatelia, ste na nás nesmierne láskaví. Tento zvuk by som vydržal počúvať veľmi dlho, ale na čo? Keď môžeme radšej ten čas prespievať. Pozrite sa, realita je taká, že naozaj nikto nás tu nenaháňa, že by sme museli chytro skončiť aj z domov, lebo suseda sa bude sťažovať. A to sa tu hovorí, že líšky dávajú dobrú noc? Chvíľenku ešte môžeme, takže ešte môžeme tak pesničku zaspievať kľudne. A tá sa bude páčiť hlavne tomu, komu sa už oči to, jak sa to povie? Klížia, to je blbosť. To je bohemizmus. Počkaj, to nehovor, lebo sa nám bude troniček rehotať. Ale nie klížia, ale krížia. Aj krížia, aha, tak to je iné. Zatvárajú. Oči sa zatvárajú. Oči sa zatvárajú. Takže naše prianie pre vás. Zhasnite ohne, spravte tmu, nech sa nám oči nelesknú v malej nočnej chvíli. Ráno nás čaká dlhá púť, nebáť sa a nekradnúť. Spite krásne, moji milí. Do vašich snov dnes vstúpiť chcem, nechať v nich krásne voniať zem, rosou chladiť rámo. Pozdraviť tých, čo majú chuť, nebáť sa a nekradnúť, prijať im spravodlivý spánok. Prikriem vám oči hviezdnou oblohou, nechám na vás padať vôňu zo stromov. Snívajte, ako krásne žiť, tiež preto niečo urobiť, a zrnko vzklíčí sliny. A keď sa smedný napojí, studňu v zemi vykrojí, nech sa môžu napiť iní. To nám ešte niečo hovorí. No tak už poďme v raných mlách, držím vám palce na cestách a pozor na omily. Hlavne sa nepredať, nezahnúť, nebáť sa a nekradnúť. Šťastnú cestu, moji milí. Ďakujeme. Ahoj.
priatelia. Ďakujem vám veľmi pekne, ako naozaj sa neponáhľate domov. Ako, keď nie, tak my sme radi, tak ešte by sme vám zahrali jednu pesničku. Ja som si všimol, že tu, my sme nejak to podcenili, my sme na ne nedúfali, že toľko ľudí proste príde, tak donesli sme stoličky, sme požičali z jednej školy a tak, ale vyzerá to, že to bolo ešte málo. V jednej chvíli som aj Radovi hovoril, že tu už nič neho neostáva, než teda podporiť tie najkrajšie city medzi ľuďmi a nech teda dámy si sadnú pánom na kolena a tak, ako, nech sa k sebe túli, aby sa sem viacej zmestilo. No, pretože asi nič lepšieho, nič krajšieho než láska na tom svete nikto nevymyslel. A teraz som vykecal to tajomstvo. Nevadí, zaspievame. Zabudol som na začiatku povedať, že s našimi, naše pesničky s nami vždycky môžete kedykoľvek spievať, pretože nám to nemôžete pokaziť, iba vylepšiť. Takže naše pesničky sú na to, pre nás je najväčšia nejaká taká odmena, keď niekde počujeme, že niekto spieva našu pesničku a nevie, že je naša. Proste, len si ju spieva. To je fajn. Takže majte sa krásne. My vám ešte teda na záver vykecáme naše tajomstvo. Ešte je v povetrí vôňa trávy, stále nás neprešiel hlúpy vek. Srdce ti nakreslím cez pol hlavy, ešte je priskoro na nárek. Tajomstvo slávy nemá nejakú cenu, niečo, čo chráni proti všetkému zlému, už sa hľadá. Veríme v lásku, nech má aké chce meno, veríme v zázrak medzi nebom a zemou, kým sa to dá. Ešte sú pri nás anieli strážni, aj keď ich vidieť nechceme. Prečo je pre nás problém tak vážny dodržať slovo sľúbené? Hľadáme pravdu a ten, kto ju našiel, zapadol slávne do poriadnej kaše, hlúpo to znie. Veríme v lásku, nech má aké chce meno, veríme v zázrak medzi nebom a zemou, kým sa to smie. Nám nevadí padať z výšky, sme ľahký ako to páperie. A nikto nesmie otrhať lístky zo stromu, kde spolu pristaneme. Nech sa nám darí vždy mať k sebe blízko, nech je nám spolu stále tak isto, čo viacej chcieť. Veríme v lásku, nech má aké chce meno, veríme v zázrak medzi nebom a zemou, najkrajší svet. Veríme v lásku, nech má aké chce meno, veríme v zázrak medzi nebom a zemou, najkrajší svet. Ďakujeme, dobrú noc.